Ahojte ľudia, tuto som ja s mojou kamarátkou Zarkou. A dneska tu opekáme takáto budovka, to je z oných Orešanoch. Dneska tu všetci pijú. A nakoniec sme išli, lebo sme nemali ísť. Nakoniec sme išli, ale počkať, neviem, jak vám to ja ukážem teraz. Počkať, tu vidíte vy Trnavu. Počkať, nie je to tam vidieť, ale tam sa nejaký blíži mesiac. Ty vole. Ty kokšo, počkajte, pozrite sa. Vidíte ten mesiac? Malé pivko. Takto mesiac a takto. Ale jaký mesiac? Taký divný. A počkajte, idem to otočiť. Už sme tu a idem vám to teraz ukázať, ako to tu vyzerá. Takto. Takáto partička. A sme tu až do 2 ráno, ale len ten mesiac. Aha. Takto. Tuto ideme k ohňu. A tým začína noc. A tam si už opekajú. A takto. Takto auta. A keby ste chceli vedieť, máme 12 rokov. Robíme si iba srandu. Teraz tu idem otočiť ku mňa, aby ste ma videli. Už sme tu. Nám blíži noc, už to rýchlo stmieva sa. My budeme hore až do 1 ráno alebo do 2 ráno. Tak. A ideme tuto. Tuto je taký sršňový úl. Celkom. Ale ide si na baterku na seba. Tak. Počkajte. To už sú sršňové. Počkajte, to rýchlo musíme detiecť. Vidíte ten mesiac? Ten je krásny. Však. A keď sa pozrite, niekto bude vidieť. Pozrite sa okolo. Tak, to vyzerá okolo. Jaká pekná dúha tvár. Ale ten Pozri, tu máte hrozienka. mesiac. Tuto máte hrozienka. Počkajte, to idem otáčať. Dnes, keby to bolo všetko, tak my sa s vami lúčime. A lúčime sa s vami a dávajte odbery a lajky. Tak čusík.